Ja tvrdím, že to je koexistencia tých faktorov, alebo je to akoby spoludeterminácia toho správania. Čiže nestačí len to, že sa narodím niekomu, kto spáchal niečo takéto. Neznamená to automaticky, že bude aj ten syn alebo tá dcera robiť zlé alebo robiť niečo podobné. Áno? Je tam zvýšená pravdepodobnosť. Existujú iné klasifikácie psychopatie, také staršie, ktoré hovoria napríklad o primárnej psychopatii a sekundárnej psychopatii. Čo to znamená? Primárnu psychopatiu opisovali tí odborníci ako niečo, čo je výslovne biologicky determinované. Niečo, s čím sa narodíme. A sekundárna psychopatia je akoby už ovplyvnená tým prostredím. To znamená tou výchovou. A ja tvrdím napríklad, že veľmi veľa ľudí, ktorých osobnosť je v norme, alebo teda je to normoosobnosť, je intaktná tá osobnosť, napríklad následkom nadužívania alkoholu tú osobnosť si depravujú a dochádza k tzv. Sekundárnej psychopatizácii. To znamená, že preto ľudia, ktorí nadužívajú alkohol alebo sú alkoholici, predtým mohli byť veľmi mierumilovní, veľmi milí ľudia. Narodili sa ako napríklad empatickí, vnímaví, z dobrej rodiny, ale jednoducho nadužívaním alkoholu tá osobnosť sa oploštila. Tie city sa postupne vytratili. Najprv sa vytracajú vyššie city, aj vyššie záujmy nejaké, sociálne cítenie. Ten alkohol vás úplne pohltí. Až napokon zostane nejaká karikatúra osobnosti. A tam potom častokrát dochádza k nejakým explozívnym výpadom aj vysoko inteligentných ľudí, ktorí zneužívali alkohol a prakticky sa alebo tým zneužívaním toho alkoholu nejakým spôsobom psychopatizovali. Ale